Oznámenie číslo 5678a. 17. mája 1953. Proroctvá sa naplňujú, predtým katastrofa. Časť 1. Čas sa naplnil, všetko poukazuje na koniec. Ale znamenia len tí ľudia uvidia, ktorí sa snažia ísť ku mne, lebo ich pohľad je nasmerovaný k nebu, teda ich osvietenie prichádza tak isto zhora. Oni nepochybujú, že sa všetko naplní, čo proroci a jasnovidci z môjho poverenia predpovedali. Čo je týmto samé od seba pochopiteľné, tak tým druhým to je zhola nemožné, lebo títo sa pozerajú inými očami, ako oni. Ľudia sveta vidia len svet a žijú len pre svetské radosti. Ich duch bude stále tmavší, čím viac sa bude približovať koniec. Kvôli týmto ľuďom bude nasledovať ešte pred koncom tá udalosť, pre ktorú, ak budú mať v sebe aspoň trocha dobrej vôle, sa zarazia a strnú, následkom čoho by mohli svoje svetské zmýšľanie ešte zmeniť a intenzívne nasmerovať k Bohu. Týmto im chcem dať pred koncom na vedomosť samého seba, moju existenciu, hoci ani vtedy nebudú týmto nútení, aby ma uznali. Nech ešte raz stratia všetko, čo tak nenásytne získali, nech sa stratí a zničí ich pozemský majetok, ale skrze takú moc, ktorú za to nebudú môcť brať na zodpovednosť. Vyjadrím sa cez prírodné živly, aby som ešte zachránil, čo sa zachrániť dá. Kde sa v ľuďoch nachádza aspoň iskierka viery, tam je ešte možnosť k ich záchrane. Svoje myšlienky aj v poslednej chvíli môžete na mňa nasmerovať a môžete ku mne poslať svoj výkrik o pomoc. A aj keď stratíte svoj pozemský život, váš výkrik vypočujem a vaša viera vám na druhom svete prinesie pomoc a odmenu. Len jednu mňa vyznávajúcu myšlienku chcem vidieť a moja ruka už je aj vystretá ku vám, aby som to aj potvrdil. Naozaj, urobím vám to ľahkým, aby ste verili, len to vyskúšajte a volajte ma v duchu a pravde. Preto ešte urobím jednu poslednú skúšku ku vašej záchrane a ku záchrane tých, ktorí ešte neupadli do úplného uctievania môjho odporcu. Zatrasiem zemou, pričom sa stratí každá nádej na pozemskú záchranu. A kde už niet ničoho, čo by sa dalo dúfať, tam jedine ja môžem priniesť záchranu a únik, pre mňa nič nie je nemožné. A keď si niekto vo svojej najväčšej núdzi naspäť spomenie na svoju vieru v detstve, kto túto poslednú skúšku učiní, že na pomoc zavolá mňa, tento skutočne neoľutuje. Zachráni sa na všetky časy, lebo keď už duša môže v duchovnej ríši stúpať nahor, vtedy je už strata jej pozemského života iba milosťou. Aj keď ľudia nie vždy považujú prírodné živly za prejav mojej sily a moci, ale ak sa budú nachádzať v smrteľnom strachu, tak sa v ich mysli môžu zrodiť aj iné myšlienky, ako také, akými sa zaoberajú inokedy. V takej chvíli ma môžu spoznať aj za jedinú sekundu a môžu teda aj ihneď ku mne kričať o pomoc. Ale u mňa nikdy nie je platné to slovo, ktoré iba ústa vyslovia, no srdce na ňom podiel nemá. Čas sa naplnil, ale predtým sa ešte dostaví, čo som oznámil a opätovne ešte oznamovať budem. Jedna neobvyklá prírodná udalosť, ktorá vás má upozorniť na koniec, ktorý bude po nej zakrátko nasledovať. Neustále vás varujem, upozorňujem a odkazujem na znaky času, ale nemôžem vás nútiť, aby ste moje slová prijali za pravdu. No vrite si všetci hlboko do vašej mysle, vy, ktorí ste ešte úplne neveriaci a stále si pripomínajte, že kto je ten, kto ku vám hovorí a vás, úplne neveriacich, chce zachrániť od tej priepasti, ku ktorej smerujete. Amen.